Takže čaute ľudia, víta vás zase Mr. Gordon a začína sa smievať, tak radšej dám deň. Toto je mala byť štvrtá časť redstoneových tutoriálov. Keďže sme v minulej časti natáčali už tieto jednoduché redstone dvere, tak by som vám v tejto časti chcel ukázať už také dvere, čo sa celkom dobre hodia na skyblock, že v noci budú ako zatvorené a cez deň sa otvoria same. Takže budeme na to potrebovať pistony, opakovačku signálu, redstone, slnečný senzor, nejaké bloky pekné, ruditovú fakľu, takže redstone torčku a nejaké bloky. Takže vykopeme si tu na jamu dve hlboké, tam kde chceme mať dvere. Dole si dáme pistony. Ten bloky som sobral preto, že si ich dám tu na. Takto si to pekne vykopeme. Takto si ten redstone signál odvedieme niekde preč, lebo to sa nám nebude páčiť. To tam ani nie je potrebné. A ja robím blbosť, pretože nač to má byť také dlhé, vy si odvedete kde chcete. Ale pre mňa to nemusí byť také dlhé, lebo mne by to zavádzalo. Takže dáme tu na redstone repeatery, navedieme ich na redstone, tu nás si položíme, a tento tu už nemusí byť, budeme šetriť pekne miestom, tu nás si položíme nejaký blok, redstone, torčku, pistony sú same vysunuté, musíme urobiť negáciu, takže zapojíme redstone, a tu nás si dáme takto slnečný senzor. Chvíľku budem musieť počkať, dokým sa to... A nie, robím blbosť. Ja už som dotočil. A čo ty? Ja nie. Takže urobíme si ešte jeden blok vyššie a navedieme. Redstone sa nám automaticky zapol a redstoneové dvere sú vypnuté. Ja si to tu ešte zamaskujem, aby sme si to mohli ukázať. Toto nikdy nemám rád, že to musím maskovať všelijako divno, ale to podľa mňa vôbec nevadí. Dá sa to ďalej odviesť a nemusíte to mať blízko pri dome. Takže máme ako na skyblocku, predstavte, že to je skyblock, nejaký vystonovaný, vyiron blokovaný, všelijako redstoneovaný. A keď nastane NIGT, tak mne za to lagne samozrejme, ako inak, ale dvere sa samotné zatvoria. A keď dáme lomeno day, tak sa zase sami otvoria. Funguje to kvôli tomu slnečnému senzoru. Tak uvidíme sa v ďalšej časti redstoneových obvodov a tak ďalej, redstone tutoriály. Tak zatiaľ čaute.